Turčianske Teplice sa rozhodli bojovať s ubúdaním obyvateľov. Finančne začali podporovať viacpočetné rodiny. Každé tretie a ďalšie narodené dieťa dostane od mesta stovky eur. Zatiaľ, čo na Ukrajine sú viacnásobné matky uznanými hrdinkami, Slovensko sa snaží zabrániť úbytku populácie peniazmi. Turčianske Teplice podporujú rast populácie aj nad rámec štátu. Približne 10% svojich príjmov určili pre deti, ktoré už majú viac ako jedného súrodenca. Môže toto dieťa dostať v 7-ročnom horizonte až 400 eur. 200 eur hneď po narodení a ďalších 200 eur dostáva tzv. Školský štartovací balík po dosiahnutí 7. roku života. Kúpeľné mestečko za posledných 20 rokov zostarlo. Oproti minulosti sa tu totiž narodí menej ľudí. V 85. sme mali nejakých 120 detí narodených a potom od tých 97. vlastne to už išlo vlastne na tých 53, čo sa drží doteraz. Máme zrekonštruovanú novú školu z eurofondov a asi by bolo smiešne, aby táto škola zývala prázdnotou. Zneužívania príspevkov sa úradníci neobávajú. Získa ich len rodina, ktorá v meste žije minimálne 5 rokov a je prispôsobivá bez rozdielu na majetkové pomery. Riadna starostlivosť rodičov o deti sa skúma v rámci šetrení z úradom práce sociálnych vecí rodiny, školami, mestskou políciou. Tak je niekto sociálne slabší, tak si dvakrát rozmýšľať, či má 3, 4 alebo 5 detí, alebo má iba jedno. Tu aj s tou zamestnanosťou taký trošku problém, takže možno, že aj skôr asi to podporiť. Ak by sa všetky rodiny v meste, ktorých sa špeciálny príspevok týka, rozhodli mať ďalšie dieťa, Turčianske Teplice budú musieť zmeniť rozpočet. Peter Revúz, Teatry.